zatváracieho vozidla, všetko je pripravené na to, aby sme mohli odštartovať prvú ostrojazdu. No a pokiaľ doteraz sme sa viac menej len tak trošku zabávali na tých časoch, ktoré asi dosahovali, teraz už pôjde do tuhého. Teraz sa už nerobí žiadna chyba. Žiadne zaváhanie, pretože napredu to s autom bylo do vrchu, sa chyby napravať jednoducho nedajú. Thank you.